O chvíľočku sa presunieme spred prezidenta k ministrovi zahraničia Slovenskej republiky. Zvolili sme si tieto dve miesta, pretože sa nám nepáči, ako slovenská vláda, vrátane prezident je súčasťou, nerovnoprávne pristupujú k stranám v tomto konflikte, ako sú dosť ticho, ako keby sa tam nič závažné nedialo. Myslíme si, že slovenská vláda by mala hrať väčšiu rolu v odsúdení porušovania ľudských práv v Palestíne, nech ich porušuje ktokoľvek, a v snahách o zblíženie a presadenie mieru medzi obidvoma stranami. Apelujeme aj konkrétne na pána prezidenta Andreja Kisku, aby sa vyjadril jasne a odsúdil vyše týždeň prebiehajúci masaker v Gaze, aby sa netváril, že to neexistuje, a aby dokázal, že ľudské práva sú prednejšie ako obchodné záujmy. Preto ešte raz opakovať, že sme proti násiliu a proti zabíjaniu civilistov z akejkoľvek strany, akoukoľvek stranou. Sme tu hlavne kvôli tomu, aby sa toto zabíjanie, ktoré sa tam deje, zastavilo. Zároveň sme tu však ale aj preto, aby sa ukončila 47 rokov trvajúca okupácia, ktorá zabíja Palestínčanov celý čas, jak je rok dlhý, ktorá má na svedomí tisícky zbúraných domov, v ktorých bývajú ľudia, ženy, deti, ktorá má na svedomí vyhnanie množstva ľudí, stavanie rasistických, etnicky čistých osád na území Palestínčanov, ktoré porušujú medzinárodné právo, ktorá má na svedomí strieľanie do demonstrantov, ktorí proti tomu protestujú, ktorá má na svedomí svojvoľné zatýkanie a väznenie ľudí, vrátanie detí, ich mučenie a zabíjanie. Keď to hovorím, ľudia, ktorí o tom nevedia, si myslia, že vymýšľam, ale je to tak, aj toto sa tam deje všetko. Pretože pokiaľ bude trvať okupácia, dovtedy tento konflikt sa neskončí a koleso násilia sa bude točiť do nekonečna. Dokiaľ sa toto nevyrieši, vrátane spravodlivého riešenia problému palestínskych utečencov, ktoré trvá už 66 rokov, a kde ešte tí, ktorí boli deti, keď ich vyhnali z vlasti, sú dneska už starými ľuďmi a chceli by sa dožiť toho, že sa môžu vrátiť naspäť, kým sa toto všetko nevyrieši, tak sa obávam, že budeme svedkami podobných vecí aj ďalej. Preto žiadame aj slovenskú vládu, slovenského ministra, Európsku úniu, aby s tým niečo urobili, pretože kým svet nedonúti Izrael skutočne chcieť mier, tak jeho vlády to sami od seba chcieť nebudú. Pretože nemusia. Majú moc, majú silu, myslia si, že to im stačí a že tým vyriešia všetky svoje problémy, ale nevyriešia. Tak ako ani Palestínčania si nevyriešia svoje problémy násilím. Voláme po nenásilnom riešení tohto konfliktu. Není potrebné, aby tak ako propagátori Izraela hovoria, že Izrael musí útočiť na Palestínčanov. Nemusí Izrael a nemusíme ani my na Izrael útočiť. Úplne by stačilo, keby sa využili iné nenásilné metódy, akým je bojkot produktov, výrobkov z Izraela, hlavne z osád, akými sú dodržiavanie už existujúcich medzinárodných dohôd a medzinárodného práva, vrátanie súdenia
predstaviteľov Izraela z vojnových zločinov. Stačí uvaliť embargo zbrojné na Izrael a veľmi rýchlo sa tieto vlády budú musieť zaoberať seriózne, ako ukončiť tento konflikt a aby tam bol mier. Izrael to sám od seba nespraví, to Európa a svet a hlavne Amerika takýmito metódami bude musieť ho pritlačiť k tomu. Sme tu pred ministrom, pretože sa nám nepáči dvojaký meter, ktorým hlavne vlády sveta pristupujú k tejto otázke, kde kritizujú, keď Palestínčania zabíjajú izraelských civilistov, a v tom s nimi súhlasím, ale sú vlažní k tomu, keď Izrael, jak je rok dlhý, zabíja Palestínčanov. S tým nesúhlasím. Žiadame, aby aj slovenská vláda pristupovala k životu a smrti Palestínčanov rovnocenne ako k životu a smrti Izraelčanov. Keď minister pošle kondolenciu izraelskej vláde za troch unesených a zabitých študentov, žiadame, aby rovnakú kondolenciu poslal palestínskej vláde za upáleného študenta. Aj za množstvo ďalších zabitých Palestínčanov počas celého roka. Aby to neignoroval, že sa to deje. Aby tú kondolenciu uverejnil na web stránku ministra, tam, kde aj kondolencia izraelskej vláde. Keď minister podpíše spolu s ďalšími 15 európskymi štátmi varovanie občanom, aby neobchodovali s firmami z osád, tak žiadame, aby sa to varovanie objavilo na web stránke ministerstva. Aby sa to občania mohli dozvedieť vôbec. Keď pri varovaní o situácii v Gaze na web stránke svieti izraelská vlajka, žiadame, aby vedľa nej svietila aj palestínska vlajka. Žiadame rovnocenný prístup. Stačilo už tohto dvojakého metra. Apelujem aj na vás, aby pokiaľ je vo vašich silách, aby ste v tomto smere boli aktívni aj naďalej, pretože len ľudia, ako sme my, bežní ľudia, majú tú moc pohnúť veci dopredu. Aj čo sa týka bojkotu výrobkov a ďalších takýchto aktivít, ktoré sa dejú v Európe, aj v Spojených štátoch, a ktorých sa zúčastňujú aj Židia. Nie len Európania, alebo Arabi, Palestínčania, ale aj mnohí Židia sú proti tomu, čo robí ich vlastná vláda. Chcem vám na záver poďakovať za vašu účasť a dúfajme, že to, čo sa tam deje, sa čím čo najskôr skončí. Ďakujem vám veľmi pekne. Môžeme si tu ešte pokrycať chvíľku a potom sa rozhodneme.